nádherné. A potom by ste mi mohli aj také dupačky k tomu robiť. Ono, ale farebne opačne, že biele a tie dole by... Dobrý večer. Ahoj, Mia. Ahoj. Tomáš mi povedal, že ho môžem počkať tu. No jasné. Ale pôjdem do jeho izby, aby som vás nerušila. Ale prosím ťa, ty nás nerušíš. No veď sme tu samé baby, poď. No, poď si sadnúť. Aspoň doženieme stratený čas. Ale ak chceš ísť radšej hore, tak pokojne môžeš. Nie, rada ostanem. Dáš si niečo na pite? Netreba, ďakujem. Jej, to je ale zlaté. No, to je celá moja mama. Hneď ako sa dozvie o novom bábetku, tak začne štrikovať. No jasné, keď budeš tehotná, už štrikuje matka. No, sme veľmi radi, že ste sa s Tomáškom dali znova dokopy. Ja len dúfam, že si to aj náležite využila. A čo? No, ten rozchod. Mami! No čo? Nič nás do toho nie je. Mne to neprekáže, len som nechcela o tom hovoriť, aby ste sa necítili nepríjemne. No, to nemusíš, Mia. Luzička, nechaj už konečne hovoriť, prosím ťa. No. Nechcem zachádzať do detailov, ale veľa som sa toho naučila o svete. Áno, a napríklad čo také? Tak je mi to trošku trápne. Tak nemusíš nám hovoriť všetko, teda hlavne, ak je ti to trápne. No nie, dievčatá, mňa to náhodou zaujíma. No a ak ti padne dobre hovoriť o tom, tak... Ty si tiež zvedavá? No, ak už sa ženy nemôžu jedna druhej zdôveriť, tak... No, no tak okrem iného, že... Jo, zlatičko moje, úplne ti rozumiem. Vieš, ako dlho trvalo mne, kým som ho našla? Mm-hmm. Ale je na klávesnici v treťom rade medzi písmenami F a H. Hm?